čo Peťko, ideš na to? Tak poď. V ušiach 3 Days Grey a ideme na ruky. Siéntelo. Siéntelo. Poď ešte. Siéntelo. Poviem asi toľko, že dneska tréning vedie Dávidko, nakoľko ja mám baby arms a jemu už tie ruky teda rastú nejak poriadne. Ty máš zakázané cvičiť trapézy. Dobre, ospravedlňujem sa všetkým, že tam nebude nič vidieť, ale ja moc ten biceps nemám. Ale však pozrite sa na Dávidka. Poviem asi toľko, že dneska tréning vedie Dávidko, nakoľko ja mám baby arms a jemu už tie ruky teda rastú. Águila del monte. Águila del monte será, se le oye la voz. Como el pavo real, se le oye la voz, como el pavo real, se le oye la voz, como el pavo real. Ale aj keď ho mám malý ten bicák, tak sa snažím aspoň. To je presne tak, jakže aj s malým šašom narobíš veľké divadlo. Ja mám malý, ale aspoň sa snažím. A toto čo tieto prsička? To dvojky? To vidíš, Prečo sa zase bavíme o penisoch? to vidíš podľa farby kože. OMG. Oh, Jesus. Tu, kámo. Počkaj. Trojky Cčka? Počkaj. Ty kokos. Bariaka žena by ti závidela. Ver, jak tebe riť? Keby len riť, ale aj tie cesty. A tieto ruky. Našťastie v tom nie je taký problém. Águila del monte. Čo, našiel si mi uhol, kde mám biceps? Budem točiť robot, ten je zaujímavejší. Nie, ale aspoň vyzerá dobre pozadie. Poď tak pretvoj, poď. Že konečne mám nejaký biceps. Ako vidíš ten pík, Peťo? A poď. Peťo, pozri, však ti pomáham. Peťo, toto keď vidíš na zázname ťa aj drbne. Prestaň. Ty kokos, obrovský do piči. Ty ko... Vesli. Ale asi spravím. Toč.
No kámo, to sú na zrkadla. Toto sú zrkadlá. Tak, to sú na zrkadla. A kamera čo? Poď. Poď. Počkaj, som tak. A daj ešte raz. Áno, takto skôr. Dobre, o zrkadlo. A čo toto? Čo toto? Full stack? Koľko dá? Ľahké to je. Ľahké to je. Taký pumpček. Pumpček. Check my pump. Davidko má z toho tak dobrú pumpu, že chodí po celom fitku a hovorí ľuďom: Come on! You have also the support, David. A hovorí holka, check my pump. Check my pump. Poďme ešte. David, 5 more. Pat amat. Kámoško. Check my pump. Fú. Ty ko... To je on, poďme. No poďme máš polovicu, čo ja? Dávaj, teraz musíš zabrať. No chance. Do you see my dark skin? Dáš mi robiť o 10 menej. G-Star, kebab do ruky. Switch. Look at these triceps. Like a Rooney Coleman. A ešte, že cvičí Robo. Pozri, tu je chlap do piče. Dieťa? Chlap. Dieťa? Chlap. Chlapci, počkajte, keď budeme cvičiť nohy. Máme tie isté. Ty máš hovoriť s tým oným trembolom. Poď. Jak si to hovoril, Davidko? Ja si nepotrebujem nič dokazovať na sile, ja budujem svaly, hypertrofia. Stačí? Dobre, toto vyrežem. No nevyrežeš. Jasné, že to vyrežem. Ti vyrežem vajca. Toto tam nebude ono. Potom sa s nimi zadus. Tam bude iná Peťová hláška. Dáte do autošiltovku? Dáme tam full stack. No. Keď tu hráš. Je to málo. Vidíš, ja nechcem mi veriť. Ale že ty to Neveriaci hypertrofiu robíš. To pre hypertrofiu robíš, Peťo. Tak ale Tebe si sa stačí. nenechám ponižovať od takých, jak si ty. Jak ho namotivuješ? Ešte raz. No homo. Keď za tým povieš no homo, tak sa to neráta proste. No, tak, no, Poď, dobre. toto je triceps. Skoro taký jak... Počkej, však o 1 cm väčší jak môj. Možno, že my, koľko zabudli sme namerať tie ruky pred a po pumpe. To už sme zistili v aute, len zase si nedával pozor. Zase nedával pozor na hodine. Fuj. Dobre, poď mi podať dole, Robo. Počkaj, Robko, jak sa to hovorí? Trén. Ja trénujem len. Trén.
Jeden tréning. To vlastne z toho, tréning. z toho tréningu či tréniku? Akože tréning. Z toho tréningu či tréniku máte ruky? Sem, tréning tam. Poďme ešte. Poď. Nastav laťku. Robí uhni. Není ho vidno? Cez teba, koho by bolo cez teba vidno? Poďme, nastav tam laťku. Dávaj. Ešte poď. Nemá peču. Ešte poď, zabojuj. Ty kokot. Taký bordový. Good. 8 či koľko. Ježišmária. Daj si trén. Nedám si trén. Nedám si trén. Ja chcem byť zdravý, naturálny. Naturál. Ale však tu v Nemecku má Peťo probíren trény. Probíren trén? Tréning. Probíren trén. To je vlastne trén bol na citát, je probíren trén. Áno, presne tak. Čo je? No však áno, pusti. No poď. Dávaj, poďme. Koľko si dal, Davidko? 12? 8, Tak 12 aspoň. Poďme. 3, Dávaj. aj. Dávaj. Chlapci, lakte mám odtrhnuté, tuším. To minulé Davidko skúšal s kolenami. Drepom. Však ale vieš, to není... Čo si držíš tie ručičky? Však ale ty máš deku, vieš, sa s ňou zakryješ a teba nebola klby. Však aj ty máš. Mám tú malinku, takto malinku. Robi, od čoho máš tie ruky? To bol divoký sex, či čo? Hypovačka trošku. Kline, po naučenie malé deti, neplácajte Davida po chrbáte. A ty si ho plácal po zadku. To sa neráta, to nikto nevidel. Ešte vrátiť. To bolo vlastne sexuálne obťažovanie. To si nikto Vyjadri sa k tomu. nevšimol, Vyjadri sa k tomu. Máš doma. Doma poholej, že? Odkiaľ ste, pán redaktor? Z Trebišova? Ďalšiu otázku? S televíziou narkózov sa nebavíme. No poďme narkóza. Už máme hotovo tu, ne? Máme, no. Tak ideme ďalší cvik. A čo je ďalší cvik? Nechaj sa prekvapiť. Dobre. Uvidíte ďalej. No poď. Pre mňa má moc. Kam, ty keď sa napumpuješ, normálne stratíš definíciu. To si každý, ne? Neviem.